To tam! A ty sa postavtávam som tomu zatrli. Hej, vypani tam. Čo? Postav sa, odjebe ťa. Nech ťa ja môže odjebať, tam sa postav. Chod! Tak strílej odtav! Pozor, si to tam. No, ale chodí mňamka, chod, chlouka. A ty to ťa nevidíš, tak. Ja teba tiež nevidíš. Dobre, akože to nevidíš. No, akože ohlas sa. Co je to tam? Co je to tam? Co je to tam? Uči dole, paskoliš. To musíš tlačiť tu. Ale si dole už aj tam už. Pokáž mu, že to musí tlačiť. Musíš to tlačiť, nech to strýla. No. A pána bol. Tak toto ťahaj, toto ťahaj sebe. Chyť to. Chyť to, nechyť to, či to víš. On sa nesmačí. Očúvaj ma. Takto, chyť. Takto ťahaj. Nie, nie. On to ťahá dole, debil. Nie, dole. Hore. K pištolu. Takto. Sebe. Tak. A pána, no, tak bude strieľať. Ale musíš to, to tam prvýkrát. Musí, a kriča, zahod cigareta, aby si... No! No, to je to tam! To je to tam! To je to tam! Mám opušťák. Čo to neví? Cigaret lámal si byť. Tak na vojde, že? Ale môžem môžem. Čo mi to zvoní? Jeden na to.